Musím sa ísť pozrieť na telefón. Vraj je nová hra. Vážne. Talking Angela a Talking Ginger. Stiahnem si zatiaľ iba tú Angelu. To mi bude stačiť. Tak, už to za chvíľku bude. Už to je. Ahoj. Ahoj. Kde bývaš? V Pečopákove. Ako sa voláš? Mandy. To je úplne úžasné, ty kakso. Číslo domu? 5. Ty Váďo, to je úžasná hra, to je jak naozaj. Angelo? Áno? Si hladná? Áno. Ňam, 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 ňam. Ňam, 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 ňam. Ňam, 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 ňam. Niečo ti kúpim, čo ti také kúpim? Kúpim ti klobúčik. Tak. Yeah! Dobre. Za chvíľku by mala dojsť Nela. Angelo, vieš o tom, že Nela je úplne taká istá, jak ty? Hej. Aha. Počkaj, vypijem ťa. Tak, kým dojde, si pozriem telku. Au. Takže dneska toto sú prvé správy. A hneď začneme takouto vážnou vecou týkajúce sa o hrách. Je to o Talking Angele a Talking Ginger. Obidvaja majú v sebe vírus taký, že majú v očiach kamery. Mužíček vás sleduje a získava od vás informácie. Keď to nehrajete, tak vám to šňupe v mobile. Prosím vás, nehovorte mu svoje meno, ani kde bývate a ani vek. Ďakujem. A teraz ďalšie. V Bratislave sa zabila ďalšia mačka. Sa zabila ďalšia mačka. To neviem pozerať, že ďalšia mačka sa zabila. Za chvíľku mi vážne malo už dojsť tá Nela. Už je tu. Ahoj Nela, poď. Ahoj. Nela, mám novú úžasnú hru. Akú? Talking Dúfam, že nie je Talking Angelu. Je to Talking Angela. Čo? To nie! Kukni. A je to úžasné. Angelo? Nie, to snad nie. Čo, prečo? Ona má v očiach kamery. Počkaj, však si jej spýtame. Myslíš, Angelo? že ti odpovie pravdu? Mohla by. No jasné. Angelo? Áno? Máš v očiach kamery? Nie. A na čo by som ich tam mala? Aby si ma sledovala. Nie, na čo? Aby si ma potom mohla vykradnúť. Nie, na čo? Dobre, nepýtaj sa z toho na čo. Čo je? Nechcem to počúvať. Idem asi domov. Ne. Stejne už je večer. Ne, prosím ťa. Nechceš u mňa prespať? Bude zábava. No dobre. Idem pripraviť kostiový koláč s makom, dobre? Ozaj, a ty si spala po obede? Pretože som ti volala a nezdvíhala si mi. Ne, mal som vybitý mobil. No a aj potom som zaspala. No. Hihi. Aha. Ježe, prečo si mi nezdvíhala? Je? No tak ja ti No idem pripraviť ten koláč. Zatiaľ môžeš skúsiť tú Angelu. Dobre. Ahoj. Ahoj. Ako sa voláš? Nela. Koľko máš rokov? Čo ťa to trápi? Ja nechápem, nebudem to hrať.
Ježiši, neviem, ako si to mohol stiahnuť. Ešte to dávali aj v správach. Už idem. Tak. Tak. Kosťový koláč s makom. Mňam. Zapneme si pritom Angelu. No dobre. Tak. Tak. Mňam. Ahoj. Ahoj, Angela. Ahoj. Prečo má tvoja kamarátka špinavé zuby? Nemá špinavé zuby, má ich iba od maku. Pozri, a ja mám. Pozri na mňa. Ty vyzeráš ako prasa. Aj ty. A vypnem ju. Už som unavená. Dobre, tak Ja ja už idem. idem spať. Idem odložiť ešte ten koláč. Ten zbytok. Môžeme si to dať na raňajky. Dobre. Ona už spí? Tak sa vyzlečem teda. Tak. Hotovo. No a idem už aj spať aj ja. Po 3 hodinách. Hops. Teraz toto Teraz sa to poriadne vykradnem. Nachytala sa na moju Angelu. Ja, to je luxus telka. Čo má tady? Wow. Nemôže to tak bzúčať. Oni sa potom na to zobudia. Zoberiem si aj to rádio. K tú televíziu. Ešte idem k tej jej kamarátke. Ráno. A ešte spí. Idem sa umyť. Po 2 minútach. Jej, to bolo super. Niekde to je prázdne. Moje telka a moje rádio. Kde je moja telka? A moje rádio? Moje telka, moje rádio, moje telka, moje rádio. A moja skriňa s vecami. Čo tu tak hučíš? Okradli ma. Počkaj. Angelo, Áno? som na teba moc nasratá. Prečo? Kvôli tebe ma okradli. Je vážne pravda, že máš v očiach tie kamery. Idem si ťa odinštalovať. Ono to nejde. Nejde to. Oni mi ukradli všetky moje veci. Aspoň jedlo mi nechajú. Máš aj chuť do jedla. Panienka skákava, uklodni sa. Ideme sa koľko ešte k tebe. Môj bydreče ani nechcem vidieť. Poďme sa tam ale kúknúť. Ale mám úplne zlepené oči od špirála. Poď sa ešte obiť teda. Po 2 minútach. Poď rýchlo. Dobre.
Tak, toto bolo celé video. Video bolo narážené na Talking Angelu a Talking Gingera. A ešte sa vám chcem ospravedlniť za to, že nám spadla kamera. Vážne sa za to ospravedlňujem, dúfam, že vám to nebude vadiť. Takže prosím vás, nesťahujte si ani Talking Angelu, ani Talking Gingera, lebo toto sa vám vážne môže stať. A toto video som spravila pre vás, aby ste si dali pozor. Takže ahoj!